Ako viete, momentálne je to zaťaté. Saska nechce ustúpiť do svojej požiadavky, Igor Matovič nechce odstúpiť. Klub Olano za ním stojí, zase za Richardom Sulíkom stojí SAS. Áno, padol kompromis, ktorý povedal pán Sulík, že je ochotný sa rozprávať o tom, že by išli obidvaja do parlamentu. Ak sa to neuzavrelo, budúci týždeň pokračuje diskusia, rovnako viete o tom, že premiér Heger, a to veľmi oceňujem, prišiel s návrhmi na úpravu koaličnej zmluvy, ale ak to mám zhodnotiť, tak trošku prešlapujeme na mieste. My artikulujeme jednu vec, akokoľvek je táto téma samozrejme atraktívna, ten konflikt proste rezonuje v médiách, že sa blíži zima, že by sme mali začať trošku používať aj zdravý rozum, lebo toto bude asi najťažšia zima za posledných 100 rokov. Ceny energii pôjdu šialene hore, plyn, výroby, problém s fabrikami, zamestnanosťou a mnohé ďalšie veci. Aj o tom sme hovorili, nebolo to len o Matovičovi a Sulíkovi dnes. A tam zostalo miestami ticho v miestnosti. Práve preto sme apelovali na zdravý rozum, že ak je aspoň trochu šanca nájsť k sebe cestu, tak aby sme sa toho držali. Máme ešte týždeň pred sebou. Uvidíme, kam sa to posunie a verím, že sa to ešte môže zblížiť. To je asi všetko, čo by sme z tohto rokovania mohli povedať. Dobrý deň, štúr Svatá, ak sa môžem opýtať, pán Heger predstavil už aj nejakých 5 bodov, ktorí mali prispieť vlastne k zlepšeniu tej situácie v koalícii. Čo na ne hovoríte, či toto je pre vás cesta? Tak je to nejaký typ úpravy, ktorý môže pomôcť, ale pozrite, to je na konci dňa je to na rozhodnutí dvoch ľudí, či ten konflikt medzi sebou budú ťahať, alebo nebudú ťahať, lebo kdekoľvek budú, samozrejme, má to nejakú dynamiku, Facebooky, alebo kamery, alebo tlačové oddelenia im neviete zobrať. Ale z toho, čo som hovoril teraz s premiérom, príde tu k vám a neviem, či tie body už máte, alebo nemáte, on vám ich všetky predstaví, takže ja to nebudem robiť za ňo, to oni si odkomunikujú, že aké sú to body. Mohol by som ešte tomuto dodať, že trocha sa, ja som veľmi rád, ako aj náš pán profesor povedal, že sa posunula tá diskusia trocha od takej pozícii ultimáta, lebo žiadať iba odstúpenie nejakej osoby a nemať nejaký priestor na diskusiu, je každému jasné, že toto nie je veľmi ťažká diskusia. Takže sme sa viac menej dostali od nejakého ultimátneho postunu s tým, že premiér prišiel veľmi, podľa mňa, s takým sviežým konštruktívnym prístupom, ako možno spraviť iba technické, ale predsa len zmeny. A ja som veľmi rád, že sme sa možno začali aj so stranou sa trocha baviť aj o tom, čo je pre nás za stranu Za ľudí najdôležitejšie, aby v podstate najmä ministerstvo hospodárstva sa pripravilo na túto energetickú krízu. A tak ako trocha na odľahčenie sme hovorili, že teda ak veľmi, veľmi je nutné teda odísť, hej, pre stranu SAS, cez tú logiku ultimáta, takže by bolo dobré aspoň za mňa aspoň tú trojmesačnú výpovednú dohodu udržať a udržať sa tam čo najdlhšie, aby sme vedeli pripraviť optimalizáciu zásobníkov plynu, aby sme vedeli diskutovať o tom, ako nejakým spôsobom pripraviť harmonogram pre priemysel, po prípade pomoc priemyslu a v prvej rade pomôcť domácnostiam, ktoré skutočne budú mať ťažkú zimu. A nechceme šíriť poplašnú správu, lebo ako som aj ráno predtým to povedal, je vláda je tu na to, aby pomáhala ľuďom v tom chode a nie to, aby vás obťažovala svojimi nejakými vnútornými vecami. To poviem ja nie v zmysle nejakého tohto. Ja chcem šíriť poplašnú správu. Proste čaká nás absolútny prúser a dneska sa nevie dohodnúť Sulík s Matovičom. A mnohí od nás čakáte, že ten je lepší, ten je horší, veď kritizujeme ho, ja ho kritizujem jedného, druhého. Proste dneska je to tak rozdané, že dokiaľ sa oni nedohodnú, dokiaľ neprídeme k nejakému kompromisu, že aj Saska si povie tak, OK, stojí ten Matovič za to, aby sme to ako teraz odišli a celé v tej zime to bude zlé, alebo on povie tak, dobre, skúsime nájsť nejaký mechanizm. O tom to je celá tá debata. Je to také prešlapovanie. Ale naozaj to budem teraz hovoriť, proste čaká nás strašne zlá zima. Na ministerstve hospodárstva je minister, ktorý vie, ako ten rezort funguje. Teraz, keby tam mal prísť ktokoľvek nový, tak to bude pre neho ťažké, bude sa zaučať, rovnako parlament bude ochromený, lebo Saska hovorí, odchádzame. Časť Olano poslancov hovorí, ak odíde Matovič, tak my už nemáme veľkú chuť podporovať túto koalíciu. To znamená, tie počty nesedia tak ani tak. To znamená, že áno, ideme do veľmi ťažkej situácie. Nechcem, hovorím, strach, ale bíme na poplach, hovoríme o poplašnej správe, že to je proste problém a krútime sa v tom. Ako na toto reagovala SAS, že teda, ak chcete, chodite, ale odíte aj 3 mesiace? Povedali, že oni sú dali 2 mesiace, sú pripravení ešte rokovať, ešte bude budúci týždeň a potom aj Richard Sulík hovoril,
že čaká meno, ak sa teda nedohodneme, že nech mu dajú meno nástupcu, kto tam pôjde, že ho zaučí a podobne a že dobré veci podporia a takéto rôzne vyjadrenia, ale to si myslím, že tú situáciu úplne nerieši. No, ja by som sa chcel spýtať, že keď je ten Sulík taký dôležitý, preto aby sme my tú zimu prežili, tú hroznú zimu, ktorá nás vraj čaká, že uvidíme, aká bude, to tak potom je na mieste otázka, že kto je dôležitejší, Sulík alebo Matovič, ktorý to ministerstvo zjavne nezvláda aj podľa vyjadrení aj do vašej strany. To je dôležitejší. Pozrite, lebo sa tu ten spor... že sme v politickej realite, každý disponuje určitou podporou v parlamente a na to, aby sme mali proste 76, potrebujeme obi dve strany. A keď jedna strana stojí 100% za svojím predsedom a druhá tiež, tak je to len to, že čo si vyberiete. A ja si chcem vybrať to, že proste zvládneme túto zimu. Ja by som bol rád, keby oni dvaja boli schopní sa dohodnúť a posunúť. No a tak ešte máme týždeň rokovania. Že ja potom môžem túto rozdávať silné vyhlásenia, potom OK, budeme dávať silné vyhlásenia, teraz ešte skúsme rokovať. A je to, ide to po milimetroch, aj Saska sama povedala na tých rokovaniach, dobre, o tomto budeme rozmýšľať, samozrejme, hovoríme o Matovičovi, tak sa to proste posúva, budú sú bilaterálne rokovania. Takto to ide. Rád by som vám povedal výsledok, ja do poslednej chvíle sa budem snažiť o to, aby pokračovala štvorkoalícia. Ale neviem nikoho chytiť za uši a povedať mu, že poď preč, alebo ty zostanú potom. Proste takto to je. Minulé sme sa o tom trocha rozprávali, my sme sa hovorili, že sa netreba si veľmi opakovať. Tá vláda je kolektívny orgán s kolektívnou zodpovednosťou v nejakej forme, to znamená, že stáva to do takýchto interpersonálnych, že čo je lepšie, alebo skôr vajce, alebo sliepka. To no, nie... ale stáva sa to kritizuje ten Solíček, to mi na to prekáža. Nie, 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 my sme nerozprávali, ja som nikdy nepovedal žiadne meno, rozprávam o Saske a rozprávam o ministerstve hospodárstva. A interpretuje sa to ako spor Solík-Matovič, ale to... Je to tak. Zďaleka nie je to tak postavené, že to je spor Olano a Sas, áno? To tak... Však je úplne jasné, že sa nedohodnete, tak o čom tu rokujete, no tak sa dohodnete, čo bude ďalej. Viete, reči sa hovoria a chlieb sa je. Čiže to, že my tu rokujeme, že tu sedíme, že sa rozprávame, či je to spor Sulík-Matovič, či je to spor Olano-Sas, je pre ľudí, ktorí budú potrebovať na jeseň a v zime kúriť, ktorí budú potrebovať zaplatiť energie, dosť nepodstatná vec. Podstatné je, aby sme zabezpečili celá Európska únia, Nemecko, pozrite si všetkých ministrov hospodárstva, riešia, ako budú riešiť jeseň a zimu. My riešime, rozprávame, stretáme sa. Super, ale títo ľudia sa z toho nenajdia. A toto hovorí strana Za ľudí. Za riešenie energetických otázok je v každom štáte zodpovedný minister hospodárstva. Preto sme ho vyzvali, zostaňte ešte v zime, vyriešme veci spolu ako koalícia, aby sme zabezpečili pre ľudí dostupný plyn a cenovo dostupné energie. Toto je podstata veci. Nie je podstata veci osobné spory, ani podľa mňa nie je podstatou veci, či je to spor medzi Olano Sas alebo Sulíkom Matovičom. Podstatné je, aby minister hospodárstva, ktorý má za to niesť zodpovednosť, ju ďalej niesol a neutekal z boja pred, ako povedal kolega, veľmi ťažkým obdobím, čo sa týka vykurovania a energií. Takže za nás, za stranu Za ľudí, robme to, čo robí celá Európa, čo robí celý svet. Chystajme sa na energetickú krízu a neriešme tieto žabomyšie vojny. Na to máme čas, keď príde jar a teplota. Áno, áno. Len treba pripomenúť, že strana Za ľudí nie je súčasťou tohto sporu. Nikdy nebola. Áno, čiže áno, s týmto sme tam išli a znova apelujeme na to, aby sme riešili to, čo nás čaká a nie riešili vzťahy máma rád, nemáma rád, pocity. Ja by som chcel povedať, možno... A ja už som aj pred stretnutím povedala, že naozaj, ja viem, že to je možno hraničné vyhlásenie, ale nie všetci sa môžeme zdvihnúť. Vy sa môžete, pán Korda, ja napríklad nie, a odísť do Austrálie, kde je teplo. Ja tu budem, keď bude minus 15, minus 20 a budem potrebovať tak, ako väčšina, nie že väčšina, všetci slovenskí občania, zaplatiť energie a budem potrebovať jednoducho kúriť, aby som mala teplo doma. Takže toto ľudí podľa mňa trápi a toto my máme ako politici riešiť. Nie sa tu naťahovať, kto je súčasťou sporu alebo kto nie je. Tak deje sa to, ale môžete to nejako moderovať do nejakej miery. A akože ja neviem presvedčiť ani jednu, ani druhú stranu. Ja sa s nimi stretávam posledné x dní. Nehovoríme o tom verejne, hľadáme nejaké proste, keď
nenájdete spôsob, ako ich spojiť, tak sa to rozpadne. Áno, jeden zo scenárov je, ale veď vy to veľmi dobre viete, viete to aj ďalší, je, že tu bude menšinová vláda. My sa do nej nejako nehrnieme, ani nechceme, ani nič také. My chceme, aby zostali, ale na to musí urobiť každý kúsok krok späť. To je proste faktom, lebo veď nie ste ani hlúpi, ani vy médiá, ani ľudia v tom, že pýtate hlavu predsedu inej strany, tak to proste je niečo, čo otriasa aj tou stranou. Dobre, ale tak ja sa spýtam, čo je to ten krok späť? Sulík by mal urobiť krok späť, že nebude chcieť odvolať Matoviča a Matovič je ten krok späť čo? Napríklad optimalizácia tých správaní sa koaličných rád. To je jedna z vecí. Ďalšia z vecí je, že sa dohodnú, že pôjdu obidvaja si sadnú do toho parlamentu, že sa dohodnú na tom, že si vymenia ministerstva. Však koniec koncov premiér Heger vám za chvíľku bude hovoriť aj o tom, čo je. Že tých možností je podstatne viac. Je to o tom, že či nájdú oni, alebo dve strany, lebo to máte pravdu, nie je to len iba o nich dvoch, je to aj o dvoch stranách, či tie strany proste nájdú nejakú cestu. Počuli ste Borisa Kollára, je pripravený urobiť a povedať akýkoľvek kompromis. Hovoríme to isté. Bavme sa o tých kompromisoch, ale v tomto, bez toho, aby sme sa akokoľvek zbavovali z odpovednosti, je to naozaj, že tie kompromisy sú medzi dvoma stranami. Nehovoríme už naozaj iba o dvoch ľuďoch, to treba dať na pravú mieru, to je pravda, že to je toto. A tých možností, Heger vám opakujem, ako premiér, za chvíľku povie viaceré veci, a na to musí byť proste ale vôľa z obi dvoch strán. A to nikto za nás, alebo nikto z nás to nevie vyrokovať za nich. Takto to proste je. Nech sa páči, ďalšie otázky. Môžem, Richard Nemec, krátka otázka aj krátka odpoveď. Bolo toho povedaného veľa, viac sme napríklad sme už zažili teda takýchto rokovaní. Nepamätám si, že by niektoré trvalo tak dlho, ako je toto rokovanie o tejto koaličnej kríze, takže možno na rovinu, keďže pán Sulík povedal, že do toho budúceho piatka už sa asi nič nezmení. Ste teda ochotní fungovať v nejakej menšinovej vláde, alebo ste za to, aby sa nejakým spôsobom konali predčasné voľby a napomohli svojimi hlasmi alebo svojimi nejakým lobbymom? No my sme za to, aby fungovala štvorkoalícia a myslím, že som veľmi obsiahlo odpovedal na to, čo sa pýtal pán Korda o tom, že kadiaľ môže viesť línia tých kompromisov a teraz je tu týždeň na to, aby sa o tých kompromisoch ešte bavilo. Proste takto to je, keď sa niekto o nich nechce baviť, je to v poriadku, treba to takisto povedať. Nie, za predčasné voľby momentálne nevidím to ako riešenie, špeciálne to, čo som hovoril o zime. Keď si pozriete na všetky možné zákonné lehoty, tak môžeme hovoriť, že by to prišlo až niekedy budúci rok, čo situáciu nerieši. Pán Sulík dnes povedal, dobrý deň, Michalka, počka denníka SME, pán Sulík dnes povedal, že nevie odpovedať takto verejným prednám pred novinármi na otázku, že či by podporovala Saska potom už v stave tej menšinovej vlády predčasné voľby. Ale vaši kolegovia zo SME Rodina hovorili, že dole na rokovaní jasne zaznelo, že nepodporujú. A tým pádom by vlastne tú vládu držali tých zostávajúcich 19 mesiacov v takom ako keby marazme. Že toto je, vidíte to takisto? Povedal to tam takto, že zástupca SNS? Debata bola krátka na túto tému a v tom, áno, pán Sulík povedal, že oni nie sú rozhodnutí, že by boli za predčasné voľby a povedali, že jedna z variant je, že ak sa teda nedohodneme na pokračovaní štvorkoalície, tak sa bude parciálne hovoriť o konkrétnych návrhoch zákonov a o tom, akým spôsobom to môže nejako fungovať ďalej, aby dodali hlasy. Pre pána Kovára, ktorý je priateľné, to je priateľné? Príde mi to jedno z najhorších riešení, neviem, či je úplne najhoršie. Pre mňa by bolo priateľné, aby línie kompromisu, o ktorých hovoríme, mali svoj efekt a dve strany sa dohodli a mohli sme pokračovať ako štvorkoalícia. Súdovka Markýza, pán Sulík, predsa len podľa vás, aký je najlepší možný kompromis v súčasnej dobe tých oboch strán? Bolo by to možno to, že aj Richard Sulík, aj Igor Matovič by odišli z vlády? A potom ešte druhá vec, ak by teda naozaj ministri z SAS odišli koncom augusta, povede sa o vás ako budúcom, ako možnom potenciálnom ministrovi spravodlivosti, čo na to hovoríte? Začnem od konca, že ja by som si prial, aby Mária Kolíková zostala ako ministerka spravodlivosti a fungovala štvorkoalícia. A čo sa týka tých kompromisov, je to o tom, čo tie strany sú ochotné urobiť. A to znamená, že pozrite, mne je jedno, keď budú obidvaja v parlamente, len chcem povedať jednu vec a podľa mňa trošku ako keby to v tej mediálnej rýchlosti, ktorú všetci žijeme, to, že sa obidvaja niekde presunú alebo nepresunú, neznamená, že ich
proste vzťah sa nejakým spôsobom opraví alebo štandardizuje. Samozrejme, znamenalo by to predpokladám väčší pokoj pre pána Hegera, pretože jedno z riešení, teda, ktoré bolo navrhnuté, o ktorom, prosím, to sa pýtajte viac, jeho ukazuje túto líniu, o ktorej hovoríme, je, že na koaličnú radu by nechodil ani pán Sulík, ani pán Matovič. Ale to povedal som, že to bude hovoriť viac, tak ale keď ste sa pýtali túto otázku, to bolo jedno z riešení, o ktorých on hovoril. To naozaj tie otázky, prosím, smerujte na ňoho, no, pretože my sme o tom diskutovali hore, ale on ako premiér prišiel s týmto návrhom a predstaví vám ho tak, ako teda mne hovoril, že ho predstaví. Neviem, či som dostatočne odpovedal na otázku. Pre mňa je to, sa ospravedlňujem, ak to je také možno neúplne jasné. My sa snažíme povedať obidvom stranám, poďte, viete niekde sa ešte niekde pohnúť, momentálne je to zaťaté, uvidíme, ako to bude budúci týždeň, dokiaľ sa to bude čo len trochu dať. Akokoľvek viem, že niektorí ľudia sú skeptickí, tak budeme proste hľadať cestu k tomu, aby sa to dalo a sme otvorení akýmkoľvek proste kompromisom, riešeniam, netuším čomukoľvek. Bolo by dobre, keby sa to udržalo aj kvôli tomu, čo sme hovorili o zime. Veľká vďaka za chvíľku. Tu máte ďalších. Ďakujeme.